Ďakujem, Miško. Ďakujem aj Adamimu za teda privítanie. No. A, už viete, kto som. A, ja som napríklad nevedel, že čo sú Košice. A, dlho. Lebo súd z Bratislavčan nemá človek veľa príležitostí a povedzme si ani dôvodov. A teda šli sme tou cestou sem. A potom sme prišli do týchto kasární a ja teda som veľmi príjemne prekvapený. Že, lebo cestou to nevyzeralo, že tuto prídeme do kultúrneho centra, ktoré vyzerá tak ako v Bratislave bohaté firmy. Čo je krásna vec. A ja bol som fajčiť, keď ste prichádzali, ja som si vás dobre obzeral. A vy ste pekní ľudia. Vyzeráte kultivované. Prečo ja musím poznať Tomáša Hudáka? Stand-up je americký formát, čo je krásne, že Slovensko prijalo aj takúto novotu, ale mne je veľmi ľúto, že Slovensko nepríjma iný americký formát, čo sú klop-klop vtipy. Hej? A ja mám nejaké nachystané, rád by som si ich, prepáčte, že budete prvý, ale vyskúšam si ich na vás, hej. Žiada to od vás nejakú spoluprácu. Ja poviem klop-klop a vy poviete, kto tam. Hej? A ja poviem volačo a vy poviete, že volačo ktorý. Áno? A ja potom poviem vtip a budeme sa smiať. Zatiaľ to funguje dobre. Tak najprv taký ľahší, hej? Ten mám odpozeraný z filmu Posledný scout. Až vám to niečo hovorí. Chlapcom asi áno. Takže, klop, klop. Tu nejak. Tu nejak smrdí. Skúsim ešte jeden teda. Klop, klop. Váš opát. Váš opát tejdl. No dobre, tak ja to teda zaradím do repertoára. Vy tuto, v tomto meste máte mnoho významných osobností, z čoho mňa najviac zaujal istý Samčo, Brat Dažďovek, alebo tak nejak má takú pesničku, že hej kamo, zober do ruky flašku a poď sa s nami najebať pred fitness Pavla Pašku. Čím som pomenoval už druhú osobnosť tohto mesta. A s ním sa spája taký môj jeden životný, veľká zmena môjho pohľadu na život. Lebo ja, keď som bol malý, tak som vždy chcel byť policajt, lebo oni majú na aute hukačku, alebo smetiar, lebo oni chodia zase na aute s tými hokejkami a potom som zistil, jak vlastne, že jak funguje to, že ja pracujem, potom mi dávajú peniaze. Takže som sa snažil potom optimalizovať tento vzťah tak, že menej práce, viac peniazy a mne potom prišlo, že áno, najlepšie asi cesta bude stať sa nejakým členom dozornej rady alebo členom predstavenstva. A ja som teda na túto cestu nastúpil. Mne sa to trošku aj teda podarilo. Predčasom som otváral majstrovstvá zemegule v hode papierovým lietadielkom a tam som v úvodnom príhovore spomenul organizáciu, tu som si vymyslel, že Národná asociácia drobnej bezpilotnej aviatiky, skrátene Nadrbav. Kamaráti sa nadrbavi a založili to. A dali mi funkciu. Som členom predstavenstva. Konečne, super. Môžete tlískať. Ďakujem. Mám skromnú funkciu HLD, čiže hovorca leteckých tragédií. Počkajte, fotia ma. Teda. A ostatné funkcie sú podobného rázenia, akože prd, to ako predseda, a trt, rúm a pod. No a nemá to úplne ten efekt, jak má mať. Ja som zároveň aj členom top managementu Združenia nič netušiacich. Mám tam funkciu raditeľ Zemegule. Ale viete, akože to nevidel som z toho zatiaľ ani korunu, tak mi napadá, že či som není členom len samých nejakých úplných pičovín. Ale teda som sa viete, určite si hovoríte, že čo to je za robotu byť členom dozornej rady, veď to zvládne hociaký hiphoper. Pozor. On ten ego to nezvládol.
Kebyže som členom dozornej rady ja, tak som není ako straka. Ale bol to akože dobrý vzor toho, jak sa k tomu asi dostať. Čiže zrejme asi aj vysoká škola niečo zaváži. A Ego študoval paneurópsku vysokú školu práva. Paneurópska, preto, lebo je to aj v Čechách. No a to je bývalého Černogurského. A on aj v rozhovore pre Nový čas hovoril, že vysoká škola mu dala všeobecný rozhľad, teda povedal on. A potom, že mu dala množstvo sociálnych kontaktov. A naozaj tá škola, akože nebola zlá škola, lebo tam študoval Rezešová bývalá manželka, študoval tam Moniky Beňovej syn Joža Ráža a dokonca aj Miska Verešová, ale v Plzni túto školu dokončila za pol roka. Toto by mohla byť cesta, no a potom ešte možno tie sociálne kontakty, tak možno rodinné, ja neviem, máte vy niekoho na ministerstve, no tak chyba aj makať do US stylu žebráci, lebo Ego mal v dozornej rade mamu. A koniec koncov, teda akože podľa mňa, Pavel Paška, keď vypukol ten škandál s CT-čkom, tak on volal pani Strakovej, že Rúženka, prosím ťa, keby si mohla Miškovi povedať na neho, tí mladí ľudia, tak dajú nech niečo nahrať na internet. A nahral. A kým dovtedy sme si mohli mysleť, že tento talentovaný hipoper, ale aj vyštudovaný právnik je na tom mieste právom, tak po tom videu už túto možnosť nemáme. Mňa by velice teda zaujímalo, ako to vyzeralo na takom zasadaní dozornej rady s týmto hipoperom. Pretože ten predseda, tak išiel teda kolom toho stola, pýtal sa ľudí, nakúpime CT-čka, nenakúpime. Prišiel k Egovi. Pán Straka, vy si o tom, čo myslíte? Yeah. Pardon? Neboj, starý, to len štartujem. OK, tak nech sa páči. Žia, sú to nejakí moji ľudia! A do toho sa už vložila Egova mama. Prosím ťa, Miško, nerob hambu, keby to neboli nejakí tvoji ľudia, tak tu vôbec nesedíš. Jo, neboj sa, mama, moja reč bude k veci a priama. Zádňa nebude zrádná, ani vádná. V dozornej rade som tu členom. Obstarať CT-čka je našim cieľom, tak urobme prielom, tak vypust ten vietor, tak rieš to, jak vieš to. Ja ďakujem predsedovi tu za tento priestor. Mier. Pán Straka, dobre tomu rozumiem vy, akože nemáte nič, nejaké zásadné námietky k tomuto nákupu. Tomu ver. Keď dávajú ber, máme správny smer. Pán Straka, tak toto by som zrovna nehovoril. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz, slnko, voda, party, klub, keď chceš, chcete, si ho kúp. Pani Straková, a toto on robí stále? Viete, keď on je taký tvorivý? OK. Dobré, Rúženka, zapíšte to prosím vás nejako do zapisnice. Ďakujem vám pekne. Teraz si predstavte, že tento talent by mal ambície aj povedzme, že v politike. To není úplne absurdná predstava, lebo u nás v Bratislave v Novom meste za náš okrsok kandidoval Martin Jakubec. Vieme si predstaviť, ako vyzeral jeho meeting. Mnoho teda senioriek a ja som susedom Martina Jakubca. Bývalým, on už sa presťahoval, však to bolo aj v nejakej relácii. A to je proste naozaj, on na tie staré panie pôsobí veľmi terapeuticky. Fakt, on ide zhrbená starenka po ulici a ide Martin Jakubec vo svojom bavoráčku a zakričí na ňu: Gizika, ahoj! A Gizika urobí, že: Ahoj, Martinko! A potom Martinko odíde a ona zase. Skrátka, on na ne pôsobí dobre. Predstavme si, ale ako by vyzeral predvolebný meeting Ega. Čaute, žebráci! Ja som váš nový kandidát na starostu, lebo toto sú Píšťany, moje mesto! Krme odmala nieslo, jak rybár veslo, jak sťahová kreslo. Ja ukončím preslov na šeslov. Komu sa tu nelúbi, nech nasera si do huby. Jou!
Dobre, tých slov bolo 9, keď na gebulúci to jebe. Whoop, whoop. I, to, G, to, O, I, go, ruky hore! A oni ho zvolia. Možno, hej, stáva sa šeličo. Banskej Bystrici, trebárs. Zvolia ho a potom zoberme si z tohoto pekné. Aj my na Slovensku konečne budeme mať svoj Egoland. Akurát na ceste do Piešťan vás nebude vítať cedula Vítajte v Piešťanoch, ale toto sú Piešťany, ty jebo. Len viete, na tom sa dobre smeje, to sú lokálne problémy. Ale zrovna pri tomto meste treba povedať, že nedaleko odtiaľto je štát, ktorý má ozajstné problémy. Nemyslím tým poľsko-posypovú soľ. Myslím tým to, že na Ukrajine Putin na Kryme zorganizoval referendum a potom si ho aj vyhral. Odvtedy si z Ukrajiny ukrajuje. A názory na toto sú rôzne. Jedni hovoria, že je to narúšanie suverenity štátu, územnej celistvosti jeho. Druhá skupina ľudí hovorí, že tak to je normálne, to je pochopiteľné, Putin tiež chce mať nejaké geopolitické vplyvy. Citlivo treba pristúpiť k tejto problematike. Povedzme si, pravda býva uprostred. Pravdepodobne je taká, že Putin je mocibažný, zákerný kokot. Nechcem súdiť, hej, nesúďme. Nesúďme tak rýchlo, každý by si mal vstúpiť do svojho svedomia. Aj konštruktívne skúsme to riešiť, tak si spolu tak sa zamyslíme. Pamätám si ešte pokyny civilnej obrany, kedy naposledy mne merali vzdialenosť od koreňa nosa k brade. Viem ja vôbec, kde je najbližší protiatomový kryt. No nespoliehajte sa na deti, oni vám síce povedia, že idú na branné cvičenie, ale tie mladšie idú pozerať nejakú zrúcaninu a tie staršie idú do krčmy. Ne, to, takto sa obranná schopnosť nebuduje, priatelia. Aj tú povinnú vojenskú dochádzku sme zrušili. To možno nie až tak zlá vec. Ja neviem, akože ja som bol brancom. A myslím si, že kto nezažil byť brancom, nevie si vážiť vlastnú ľudskú dôstojnosť. To vám jedného dňa príde taká obálka. Má modrý pásik, to viete, že také obálke sa nehovorí, ne? Tam z niekde sa máte dostaviť, ktorého dňa, tak tam prídete, to nejaké, obvykle to bývalo nejaké kultúrne centrum, alebo také dom detí, alebo čo. Vy vstúpite do miestnosti, kde ešte včera znelo Sue likes fish and chips, Kate doesn't like fish and chips, 3:13:30. Ale teraz už tie lavice sú na boku a sú tam stoličky dokola. A tam sú mládenci vo vašom veku, váš ročník, nepoznáte nikoho. Posadíte sa tam, nikomu nepozeráte do očí pre istotu. A príde muž v uniforme a povie, vyzlečte sa. A teraz nastane zvláštna situácia, že poslúchajú všetci, povedala autorita, ale nikto nechce byť prvý, lebo nikto nevie, pokiaľ sa má vyzliecť. Čiže to je také, že OK, mikinu jasné, dám dole. Gáte, aj ponožky, dobre. Tielko, OK. No a v tej chvíli ja som si povedal, že spodiare nedám. Že spodiare nedám, nech ma zastrelia. To, aby som vás uviedol do problematiky, my sme si od nejakej 7. triedy na základnej ukazovali proste, že kto je na tom, jak tuto. A ja som v čase odvodu mal 18 rokov, ale dva sa mi to začínalo kučeraviť. Povedal som, spodiare nedám, nech ma tam zastrelia, v pohode. Stojím tu pred vami, čo znamená, že po spodiare stačilo. Potom si nás volali po skupinkách do také miestnosti. Vyzeralo to, jak na maturite. Akurát zelený nebol obrus, ale tie uniformy tam. A vy tam stojíte v spodároch. A teraz, už len, že čo s rukami, hej? Váčky sú, není. Dám takto, pupok mi trčí, ne, dám takto. Viete, hovorí sa, že v čase stresu sa človeku tak zúži zvierač. Toho dňa podľa mňa moja vlastná riť mi strhla pol metra kože z chrbta. Nebol sa v tom samostatný, boli tiež takýto nejaký. Tiež skalpovaný. Nie, bolo to úplne, nezačalo to zle. Najprv skúšali sluch, to bolo také, že chlapík zo 4 metrov robil, že rušňovodič. To som zvládol. Potom bola skúška zraku, to bolo ťažšie.
To som dal tak, že ťažké boli otázky, fakt, ale dal som. Dal som to na 3 poctivé dioptrie. No a potom prišla tá vec, že máte ísť s doktorom za plentu a ukázať mu tam, že čo máte v trenkoch. A my sme si o tomto na škole rozprávali strašidelné historky. A tá najstrašidelnejšia bola, že tam s vami za tú plentu pôjde žena. Jediná žena, ktorá dovtedy videla, jak si môj piškot, bola moja manka. No hej, no my sme tá generácia, že tak pozdejšie začínala pohlavne žiť. But anyways, ja som tam videl ženu v bielom, hej, za tým stolom. A to je tá chvíľa, normálne som si... vybaví sa vám zlý sen, že vy ste nahý, všetci sa smejú a vy utekáte a ostávate na mieste. Čiže táto možnosť neprichádzala do úvahy, že ujdem. Bol som asi takýto kúsok od toho, aby som tam schúlil do embryonálnej polohy a pocikal sa. Bolo to na mňa asi vidno, lebo sa dvihol chlapík, povedal mi, že poďte so mnou. Ja som s ním išiel za tú plentu. On povedal, ukážte, ja som ukázal. On povedal, v poriadku. To bolo celé. To bolo jaké divné. Akože, v poriadku, že... Jak mohol vedieť, že to je v poriadku, keď mi nestal? Vtedy je v poriadku. A v poriadku, že mám menší jak on? Toho mám tak malý? Veď sa nesmial? A možno mu mykalo tak kutíkom, som si nevšimol v tom strese. A toto som riešil celú pubertu, dojebalo mi to normálne, že mladiství život toto úplne. Až potom prišla dospelosť, narástol mi pupok a čo zíde z očí, zíde z mysle. Priatelia, ale nie na srandičky, ja som sem prišiel. Ja tu mám pre vás, hovorili sme o tom Rusku a veľmi akože cenné informácie. Čo robiť, keď zaznie sirena? No, ešte sa smejú niektorí. A mimochodom veľmi ďakujem tomuto mestu, lebo tento materiál som získal zo stránky Civilná ochrana Košice. Vám to tu ešte funguje. Vidno, že akože sa pripravujete. Bratislava nemala nič, ten na nás sere, môžeme zemreť. Čiže ak zaznie varovný signál, po A varuje, po B oznamuje neočakávanú udalosť, po C oznamuje ohrozenie života a majetku obyvateľstva. Ja neviem, toto je kvíz? Mi povedzte, však to je od vás, z vašeho mesta, tak vy možno máte k tomu odpoveď, že... Nie. No, dobre, tak si vyberte aj vy teda. No, a podľa tónu signálu a dĺžky jeho trvania zistíte, pred čím vás varuje. A je k tomu priložená tabulka. Všeobecné ohrozenie, dvojminútový kolísavý tón sirén. To je to. Hej, máte to, akože viete, poznáte to. Potom je ohrozenie vodou. 6-minútový stály tón sirén. To je normálne. Máte predstavu, hej? Akože, hej? A potom koniec ohrozenia. Dvojminútový stály tón sirén bez opakovania. Ale to je vlastne to isté, ako tých 6 minút, len kratšie. Pokyny pre obyvateľov. Bod prvý. Okamžite sa ukryte. Detail, teda akože... Ak máte deti v školách, nesnažte sa ich vyzdvihnúť, bude o ne postarané. No neviem, jak vy, ja si nohy polámem. Bude o ne postarané určite. Im dajú určite Marina keksy, nejaké staré, alebo čo. Rozdajú kapučína. Bod druhý, zatvorte okna a dvere. Pod bod uzavretím priestoru znižíte pravdepodobnosť vlastného ohrozenia. Vy ste tomu nerozumeli, že? Ani ja ne. To nevedia písať normálne, po ľudsky.
dobre sa zabednite, v lufte môžu lietať jedovaté sračky. To si už zapamätáte, že? Bod tretí, zapnite rádio alebo televíziu. Ja už to vidím. Bratislava sa stala terčom atomového útoku. Ak chcete vedieť viac, ostaňte s nami. Tadí-dá-dá-dá. Nákupný festival Quattro. Kto kupuje, ten ešte žije. No a... Ďakujem. Je tam ešte jedna rada k tomuto bodu. V prípade výpadku elektrického prúdu využite rádio príjimač na batérie. To by vás nenapadlo, čo? Díky, Broňa. No a napokon tá najzložitejšia, najťažšia úloha. Zbytočne netelefonujte. Telefónna sieť je v situácii ohrozenia preťažená. Toto platí aj pre tých, čo majú paušál Panther. Áno? No a potom je záverečný pokyn. Úkryt opustite až vtedy, keď pominú dôvody ohrozenia. Ďakujeme veľce pekne za túto inštrukciu. A toto je... Ja vám ďakujem za vašu trpezlivosť. Ja som teda prišiel s troškou toho humoru, ale niečo ste sa dúfam aj dozvedeli. Ja vám ďakujem veľmi pekne, Košice, ste úžasné, krásne. A bolo mi s vami dobre.